Serbia pomaly postáva značný produkovateľ tej najpopulárnejšej ovoci. Naše ovocare usovršili túto produkciu, máme veľa súčasné ovocníky i dzekujúci výhodnomu podnebiu, naše jablka še kupujú na všetkých meridijánoch. Môžem pochváliť Ritki roky, keď nám i rod, povedzme, že dosť dobrý, a i zakladaše i cena. No, chvíľkovo problem, že njem kladzeme do hladnjačoh, a vývoz zastanovenije. Dakus pre našu vinu, všetky sme dakus poponahljali bolo pohľadovanie z Rusiji za željeným jablukom i već kaše oberalo i toto može biti nie bilo dozrete i ministar Nedimović obustavil teraz vývoz, že by sme zašticeli maltene našich kupcoch od nás samih. Všetky sme poponahljali, bola dosť dobrá cena i chceli sme zarobiť dakus na samým počátku veci, ale hovorili, že od 1. oktobra ruši znova vývozy. Nazdávame sa, že toho roku všetko jabloko pôjde. Veľa ovocníky s jablukami počas kvitnúca potrafili mrazy u deskelých haboch. Та veľa produkovateľe majú zmenšaný urožaj o 20 po 50%. Međutim, ovocník pána Raca še nachodzi blízko pri rybalove, to on duma, že ho upliv jeho mikroklimi vyrotoval od mrazu. Čekáme, že by ešte to tí žimní noci dakus popravili farbu. Prezdenka dosť teplo i već kad to ti oscilaciji dnjovo i preznoc temperaturi doprinoša, že by to lepša červena farba bola i že by še ľahčejšie predával. Jablука še ešte vše dobre predávajú i u Rusiji, ali i u drugih žemoch. To jablukare думаю, že še trgovišće za to tu najpopularnejšu ovoc otrima. Ljem še muši robiť na osúčastvovanju produkciji, a mali produkovateľe še muša počet združovac, bo i veľký neodluha za hartuša.